E, Ríš, ty veľmi dobre hovoríš po nemecky, to sa mi na tebe páči. Nechcel by si byť náš vodca? Der Führer. Vieš <laughs> čo, ani nie, nemám túto ambíciu. Moja ambícia je etablovať liberálnu stranu a pravicovú a byť súčasťou pravicovej reformnej vlády. Toto je moja ambícia a pri nej ostaneme. Tebe sa veľmi darí aj na nemeckých televíziách. sme ťa sledovali viackrát, v Nemecku tvoja popularita stúpa. Nelutuješ to, že kandiduješ do parlamentu, kde máme akože 5 miliónov obyvateľov a mohol by si byť nemecký politik? No ale tu som doma. To Aha. je aj dôvod, že som sa vôbec vrátil z Nemecka, však mňa tam čakala celkom slubná kariéra či už ekonóma, alebo, alebo, pilota. Ja som sa hlásil do Lufthansa, tam ma dokonca zobrali. Počkaj, ty si pilot? Nie, nie som pilot, ja som sa hlásil do Lufthansa, zobrali ma na výcvik. Počkaj, ty si ako letuška bol. <laughs> Ešte raz. Hlasil som sa do Lufthansa za pilota, Aha. zobrali ma na výcvik, Aha. ale potom som tam nenastúpil, lebo došla revolúcia u nás doma a vrátil som sa domov. Takže škoda normálne revolúcie. Čo ja viem. Ja, som, bol ja som, ja Som, som spokojný. Nebe, to tak za na druhej taký šofer autobusu vo vzduchu. Ja som spokojný uh -huh. s tým, ako to prebiehalo celé mojich posledných 40 rokov. Na sa nestiažujem. Teda no, 48 už. Na nič sa nestiažujem. Ty si nemal ešte 50? Nie, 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 to ma čaká až o dva roky, ale blížim sa, blížim sa neúprostnou rýchlosťou, ide to. Ale ako zdravý si, nie? Športuješ ešte stále, beháš? Ježiš, tak ty, čo bývaš dve poschodia na mňou, sa pýtaš, no áno, naposledy dnes ráno. Aj bol si? Bol ja som. Ja som... nebol do čerta. No, vidíš, to hambi sa. A koľko si behal? Ja to mám taký ten maličký okruh, uh -huh. uh, 6 kilometrov. Uh -huh. a nepojem ti dnešný čas, lebo ten je na smiech, ale môžem ti povedať, že vôbec najlepší, aký som kedy zabehol na tomto okruhu. Áno, <laughs> to bolo 32 minút. Dobre, no, dobre, solidné. Uh, smer vylúčuješ ako koaličného partnera? Uh -huh. Áno. Na 100%? Jasné. Prečo ostatní sa tomu tak akože vyhýbajú? Vieš, aj tvoji bývalí kolegovia. No nie, ty sa k tomu rovno prihlásili, že. Že, že to my... spravia. No, hej? Áno, áno. No ja mám dva dôvody, prečo sa ja e, vyhýbam smeru a moji kolegovia v SAS e, spolu so mnou. Jeden dôvod je, a to je ten hlavný dôvod, uh -huh. to je tá lavicová ideológia, ktorú ja považujem za pomílenú, ktorá viedla k socializmu, ktorý sme to mali, alebo ktorá vedie k socializmu, ten sme tu mali 40 rokov. A táto lavicová ideológia je postavená na prerozdeľovanie, to znamená vybrať od ľudí veľa daní, aj odo mňa, od tých, ktorí tvoria no. hodnoty tak tých pekne ošklbať a potom to nejakým spôsobom rozdať. Uh -huh. Už nie tým, ktorí tie hodnoty vytvorili, ale nejakým, ktorí hodnoty netvoria, to poprvé. Prečo ja tie súhlasím s nejakou mierou prerozdelenia, len oni by chceli, že stále viac a viac. Uh -huh. A my strašne potom demotivujeme ľudí tvoriť hodnoty, to poprvé. A po druhé, tých, ktorí tie hodnoty netvoria, robíme závislými na štáte. Lebo skladka štát im dáva vždy nejaké, ale už uh -huh. raz sú to vlaky zadarmo, inokedy je to nejaká nejaká dovolenka niekde zadarmo a podobne. A ja s týmto zásadne nesúhlasím. Ja si myslím, štátne hlavne neotravuje ľudí, čiže ja som za to, že čím menej štátu, či menej pravidiel, tie však musia byť jasné. A, a to je vlastne tá pravicová politika. Prečo a toto som... je základný rozdiel. Čiže to je prvý dôvod, prečo vylučujeme, sme, načo by sme s takými to liezli do koalície. A druhý uh -huh. dôvod, to je, to je to obrovské množstvo korupčných kaos. Uh -huh. Smeruje Slovensko úplne, že totálne do sračiek? Nie, nie, nie. Nesmeruje, to nie je pravda. My máme... Uh, celkom, celkom dá sa povedať, že no, solidné, možno že trošku silné slovo, ale máme nejaký hospodársky rast, ktorý je nad mierou uh -huh. zadlženia. To je veľmi dôležité. Uh, uvediem taký príklad. Španielsku sa teda chvália, že po rokoch stagnácie alebo recesie už majú... 2% hospodársky rast, ale zároveň ako 2% z HDP, uh -huh. ale zároveň majú 4% deficit z HDP e, hospodársky, teda z HDP, 4% z HDP deficit, uh -huh. čiže to je rast kúpený na dlh. Ale u nás na Slovensku je to celkom dobré momentálne, pretože my máme rast, ktorý rast, ktorý je vyšší, ako je deficit. Ale iné je... Je to komplikované. Je to aj komplikované trochu. Je to, určite, <laughs> je to určite ťažšie, ako povedať, že ja vám dám vlaky zadarmo, o zvyšok sa nestarajte. Uh -huh. Ale každopádne, čo hovorím, že Slovensko strátilo posledných 10 rokov, keď, keď my sme reformovali, keď sme robili odvážne reformy v 2004 roku naposledy, tak sme mali výrazne vyšší rast HDP ako je dnes. Výrazne viac, výrazne rýchlejšie rast tým zdy. Klesala nezamestnanosť, dosiala krátko na to historické minimum a tak ďalej. Takže môže to smerovať do pozitívna? Áno, keď sa my dostaneme do vlády, tak to zaručenie smerovať bude do pozitívneho. A s kým ano. si to ty vieš predstaviť teraz? Lebo, lebo veď vy ste boli kamoši aj s týmto, aj s týmito, aj s onými a zrazu až takí kamoši nie ste, je tam potom jeden blázon a tak ďalej a tak ďalej. Tak ako to je? Toto neviem teraz, ak si to zhrnul, ale ja si viem predstaviť by vo vláde so všetkými okrem smeru. A uvidíme, ako... Takže aj s Matovičom znikne. napríklad? No tak keď sa dostane do parlamentu, bude mať záujem byť on v nejakej pravicovej vláde, bude súhlasiť s nejakými rozumnými reformami, tak áno, prečo Ale nie? si ťa nahrá potom, vieš, keď budete sa baviť. Mňa ja si môže, na no, ja som už popalené dieťa v tomto, mňa ja si môže, dokonca video záznam si môžu robiť. Skontroluj si termostaty potom. Tu ma nahrávate, ani termostat nemáte a nahrávate, má som dopadol. Jasné, no. to rovno pre Mariana. Nie, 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 vôbec. A vieš si to predstaviť napríklad aj, aj, aj s Maďarmi? No, Ktorákoľvek strana sa dostane do parlamentu, tak je pre nás potenciálny koaličný partner. E, my sme strana, ktorá, ktorá nemá že 20, 30, 40 percent. my sme menšia mm -hmm. strana, o to, o to možno lepšia, ale každopádne nám je úplne zrejme, že ak chceme byť súčasťou vlády, tak musíme byť s nejakými vo vláde. A teraz, keď budeme všetkých vylúčovať, že henten má krivý nos a henten, henten škúli a neviem čo, tak potom nebudeme vládnuť a potom nebudeme mm -hmm. žiadne zmeny. Čiže my nie sme ochotní robiť akýkoľvek mentálny kompromis, to znamená ten smer vyľúčujeme. Ale, ale nejaký dost... treba. No je úplne logické, uh -huh. áno. Uh -huh. Inak sa asi vládnuť ani vôbec. No presne tak. Inak sa nedajú realizovať tie zmeny, ktoré by sme chceli, reálne, potom môžeme celý čas len kričať spoza plota. Ríšo, čo spravíte s ľuďmi, ktorí, ktorí sú schopní vybývať uh, byty za, za tri roky? Neprispôsobiví. Ja, takto, kúkam, že vybývať, <laughs> vybývať To je taký termín. No, poprvé im tie byty nedať. Nech Čo... si vybývajú svoje vlastné byty. Mne nikto nikdy nič nedal a mám 30-ročnú hypotéku. Nesplatenú no, ešte. To. Ani mne nikto nikdy nič nedal, ani fakt? tú hypotéku nie. Je, ty si, si z politiky nikdy nič nezobral? Nie, nie. Fakt. Nie, no fakt hej. Čo spravíme s tými občanmi? Ja som, ja som zase nešiel chudobne do politiky, <laughs> ja som celkom slušne predal moju firmu a, a to je vlastne... To je ten hlavný zdroj peňazí, z ktorých žijem. Počkaj, predal si ju, predal si ju za viac ako Matovič predal tú svoju deň pre tou daňovou kontrolou, že vraj? E, k tomu sa nechcem vyjadrovať, lebo mám tam aj ja viacero otáznikov. Aha. Ja som moju firmu predal za asi 140 miliónov korún, čiže čo to je, 4,5 milióna eur a, a, a predal som ju poctivo, nie, že uh -huh. som ju predal a kúpil späť a, a potom tam doklady, uh -huh. neviem, čo sa s nimi riešil a tá firma do, hlavne dodnes funguje uh -huh. a, a sa jej ano, darí, expanduje inak, ďalej. Inak viazal som si u vás diplomovku. No vidíš to, no, to už muselo byť hodne dávno, počúvaj ma. Bolo, ja som ťa, ťa prekvapuje, že mám diplomovku? <Ským výdru> nie, nie. k tým občanom tak, sa, sa k tomu, no? dostať. Čo je strašne dôležité, a čo treba spraviť, je vzdelať im deti. Na rovinu, na povedané, uh, tých dospelakov už nechajme na pokoji, umožníme im pracovať. Totiž je tu ešte jeden problém, že oni skladka dostavia nejaké sociálne dávky, aké začnú oficiálne, pra oficiálne, pracovať aj za veľmi málo peňazí. My im tie sociálne dávky zoberieme, mm -hmm. To, za, oficiálne ten ich, tá im zdá, za ktorú pracujú, tam im ešte zaťažíme najprv sociálnymi odvodmi, trochu neskôr zdravotnými, potom ešte neskôr daňami. Toto je obrovská bariéra, že oni nepracujú, že toto treba odbúrať, ale inak akože s, s dospelými už veľa nespravíme. Ale čo vieme spraviť? Vzdelať im deti. Uh -huh. A napríklad v každej romskej osade, tých je približne 700, by mohlo vzniknúť a malo vzniknúť centrum, ktoré sa volá Ježiško, ko, ko, komu, komu, nie komunikačné, komunitné. Ja, ja som myslel, že Ježišovo centrum. Komunitné Aha. nie, komunitné centrum. Aha. Kde napríklad súčasťou takého komunitného centra môže byť aj škôlka a, a v prípade týchto, Aha. ty hovoríš neprispôsobivých, neprispôsobivých ľudí, a ja hovorím teda v prípade tých, ktorí žijú v osadách a žijú teda iným, veľmi iným spôsobom života a tam, tam chceme dbať na to, aby sme im vzdialali deti. Čiže v prípade týchto ľudí donútiť donútiť, aby tie deti chodili od troch rokov do škôlky, aby sa nestali, keď do prvej triedy, mm -hmm. že nevie cerusko držať, že nevie toaletný papier použiť a podobne. Mm -hmm. Čiže toto sa dá robiť v komunitnej, na no, sa smeješ, ale to je pravda. No pozor, ne nezameniť si to, hej, toaletný papier s ceruskou, lebo to strašne to bolí potom. Áno. Takže dobre. Ten, dobré, ten uh, toaletný papier, deti. hej, v ruke. No, no vzdelať deti určite. No. A teraz napríklad, čo ja považujem za veľké zlianie tejto vlády. Je, že Európska únia vyčenila 350 miliónov eur na, na, rómsky, na rómsku problematiku, uh -huh. z ktorých bolo minutých asi 10 a zvyšných 340 miliónov eur nebolo minutých a za tieto peniaze mohli byť v každej jednej osade vystávané komunitné centra. To znamená, my, my nedáme im nejaké byty, lebo to ja považujem za, za hrubo nespravodlivé voči väčšinovému. To je ako vlak zadarmo. Presne tak, ale tie komunitné centra uh -huh. postaviť, tie škôlky tam postaviť, donútiť tie deti, aby tam chodili, toto všetko, napríklad tie komunitné centra mohli aj zdvihnúť hygienu v takej uh -huh. osade, lebo napríklad kúdy by tam mohli byť pračky za nejaký drobný poplatok, že, uh -huh. že hodíš tam. No, euro a môže si no, Ale ho decka budú do toho loziť a budú sa v tom hrteť. No vrtiť. tak ale tam musia byť komunitní pracovníci, samozrejme, hej. tento problém sa mohol takto začať riešiť, prišli sme o 4 roky. Uh, povedz, pôjde na Slovensku niekedy nejaký politik tak ako v Rumunsku do basy? No, bol by najvyšší a? čas. Áno, a? akože ja by som vedel o viacerých adeptoch. Áno, takých, čo zháňajú peniaze vlastnou hlavou, e, poťažne ich balia do alobalu a tak ďalej. Ale áno, bolo by hodne kandidátov. Lebo, no. lebo toto pre mňa ako pre voliča je absolútne kľúčová vec, že, že keby som toto videl, že sa deje, tak začnem dôverovať trošku viac celému tomuto štátu a aj vám ako politikom. No lenže toto nie je priama otázka politikov, ale otázka sudcov. No. A my máme, nezá, moment, ale my máme nezávislé súdnictvo. Ale trd baraní máme, podľa mňa. máme, My máme práve, že až príliš nezávislé. Práve, že Fakt? ja dokonca tvrdím, že súdcovia si pomýlili nezávislosť so svoj vôľou. Mhm. A e, nepodliehajú v podstate žiadnej kontroly, úplne ako otrhnutí od reality. A tam treba konať. My máme súdnu rádu. Po rokoch sa tam podarilo odtiaľ dostať preč Harabina. <laughs> Toto je zásluha Smeráckého teda ministra borca, Boreca, ktorý ale bol nominovaný Smerom, uh -huh. a tu ho teda musím pochváliť, podarilo sa a, takže aj, aj jeho pričinením, poznáme sa, ale teda nejaké veľké kamošenie, vykáme si napríklad, hej, ale aj jeho pričinením sa podarilo dostať preč harabina a uh -huh. napríklad môže konečne nastať to, že pozícia súdnej rady bude silneť a keď oni vyzlečú zopar sudcov naozaj staláru poťažne tie najväčšie tých najväčších zloduchov dostanú do basy, uh -huh. tak to všetci ostatní sudcia, sudcovia sa okamžite zlaknú a napríklad to by mohol byť taký prvý krok, že potom aj nejaký ten politik skončí v base. Uh -huh. čo, čo, čo má marihuana? Je to, je to aktuálne téma na Ktorá Slovensku? Teraz? Tá naposledy, čo? čo? som ti dal? Nie. Boha na hovno. Nemal si žiadne stavy, nič. No, nie, len sa pýtam, že či to je podľa teba nejaká téma ešte, lebo viem, že pred 4 rokmi to pre vás bola napríklad téma, že ste mladých ľudí takýmto spôsobom motivovali vlastne fajčiť marihuanu. Čo nie? to, čo to rozprávaš? Nie, ale tak asi utečenci sú väčšia téma, či? No, ale aby som sa nevyhybal tej marihuane. Pred, uh, to už je vlastne už pomaly 6 rokov, 2010. Ja prepáč, to sú... Aha, sme, tam sme spravili trochu chybu. My sme, my sme našich voličov príliš nechali v tom domnení, že keď nám dajú hlas, že Marihuana bude dekriminalizovaná, že registrované partnerstva budú zavedené, uh -huh. že cirke bude od štátu odlúčená. A potom sme sa príliš rýchlo vzdali všetkých týchto troch slubov uh -huh. v záujme toho, že teda urobiť nejaký kompromis, aby vznikla tá pravicová vláda, aby sa mohla reformovať. To hovorím len na margo toho, keď mi niektorí vyčítajú, že ja teda neviem robiť kompromisy, no tam sme ustupovali na bežiacom páse a to ma dnes mrzí. Dnes, dnes sme oveľa opatrnejší s takýmito slubmi a konkrétne na tému dekriminalizácia marihuany hovorím, máme to v programe, ak príde príležitosť, budeme to presadzovať, ale zároveň upozorňujem, že našou prioritou, ktoré ideme dovolieť, sú ekonomické reformy a nie marihuana alebo registrované partnerstvo. Od uh hmm -huh. Odluka cirkvy, od štátu to ma tiež zaujíma. Som síce akože veriaci, mám birmovku, ty si ako na tom? Ja som ateista. Ty Taký, že, ale že bez birmovky, <laughs> bez neviem, aké sa vlastne tie... A uh -huh. uh -huh. kam chodíš do kostola Úkony... do toho ateistického? No nechodím do žiadneho. Ja Nechodíš? som bol naposledy v kostole, keď som balil Farárovú dceru, to bolo v Nemecku asi pred... Farár mal 30... dceru? No evanielický. Ja, aha, ja, už som sa zlákol. A fešandu inak, musím povedať, ja som mal vtedy 16, čiže to je, to je 32 rokov dozadu, tak som chodil prídu do kostola. No. toho nebolo ináč, hej. No, ty, ty si zhýrali. zhýrali pre Boha. Tam niekde v zakristí. Každopádne, odlúčime církev od štátu, kedy a za koľko? Nebude to také rýchle, v ceste stoja ani nie priamo tej odluky, ale vôbec, vôbec, celý tento vzťah zaťažujú vatikánske zmluvy, ktoré sú nevypovedateľné. Čo, a ja čo, to, čo áno, je za zmluva? No úplne strašné. Akákoľvek zmluva je vypovedateľná, no? okrem, okrem manželstva, je akákoľvek <laughs> zmluva vypovedateľná. A, ale tu e, nielen, že to je nevypovedateľné aj ja sa všetci tvaria, že to neexistuje žiadna moc na tomto svete, ktorá by takú zmluvu vedela zrušiť, mne uh -huh. sa to až tak nepozdáva nechal som ale už robiť jeden posudok ktorý, ktorý teda nebol príliš optimistický toto je téma na dlho, treba uh -huh. sa jej venovať ale uh -huh. ja si myslím, aj samotní veriaci by uvítali odluku církvy od štátu lebo vlastne teraz je církev závislá od štátu a to tiež peca nemôže byť pre nich dobré Z uh -huh. radičov si ešte SMS-kujete? to Radičovou nie, ale teraz sme si vymenili zo pár mailov včera alebo predvčera. Áno, ano. Posielala mi podklady uh, o tom, že to čo tu Robert Fico rozpráva ako koľko vytvorili pracovných miest a, uh -huh. a jak jak to v sociálnej oblasti strašne napreduje, že to vôbec nie je pravda, tak poslala mi také porovnania analytické. Uh -huh. A budeme sa aj k tomuto venovať tejto téme čoskoro. Ju ste ne napríklad neoslovili na nejakú kandidátku alebo tak? Iveta Radičová nemala dlhodobo záujem, my uh -huh. priamo sme ju neoslovili ale len preto, lebo sme vedeli, že oslovili ju Igor Matoviš niekoľkokrát, Dano hmm. Lipšíc, e, SDKU, tam je pravidelne posielali nejaké vence, čiže zkrátka čiže nemalo to žiaden zmysel. Aké vence? <laughs> no také, akože tie... Uh... Ďakovné. No, <laughs> ďakovné vence, jasné. Ďakovné a... Také, alebo výťazné, také, a... také že, že vráť sa. No, Proste že... nie in memoriam, hej? Nie, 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 nie. Okay, rozumiem. Môžeš škrtnúť to in, hej? <laughs> <laughs> Tak to som, to som úplne, úplne škrtol. A tak ty si teda tú vládu nepoložila, lebo, lebo ja som túto kauzu... <laughs> ja, ja Počkaj, ja som túto kauzu nech zvlášť, akože nesledoval, ale čo tak položil, Kde alebo... si ty žil? Počúvaj ma. <laughs> Mňa tam si tak... viazdal diplomovku, čo? V tom čase. To dávnejšie, položil si ju alebo nie? Nepoložil, jasné, že nie. Jak by som mohol... Tam ja bol neviem, najväčší, ako. Problém, najväčší problém bol, že spojila tie hlasovania. Deň predtým mi pošlo sms že nespojí, potom uh -huh. spojila. No, tak... Aha, počkaj, takže deň predtým ona povedala, že nes... No žena. Žena. Uh -huh. ano. Takže to asi ona spravila celé vlastne, alebo jak to je? Prečítaj to, ďalšiu otázku z toho papiera, lebo aj tak vidím, že nič plne ti nenapadá, tak daj otázku. Fágne, páči sa ti zatiaľ náš rozhovor. Páči sa mi výborne, ale teraz sa dostávame sa do... Na to teraz si povedal, že sa ti nepáči, Dobre, <laughs> OK. Keby si žil v polovici 19. storočia, bol by si Štúrovec ako zapálený pre ná, ná, národ? Polovica 19. storočia, 1800. No vtedy boli štúrovci vieš, ja... Myslím si, že vtedy, bol, vtedy musel byť e, úžasný život v Nemecku. Bismarck nastupoval, uh -huh. tá, tá revolúcia, Prusy. Neovládam to až tak presne, Ty ale si myslím, že, myslím si, že čo sa týka dejín, tak, uh -huh. tak e, fičalo to viac inde, ako, ako, no, ako väčšinou. Ale, ale keby si bol na Slovensku, vieš, to sa chcem spýtať, že aké je tvoje zapálenie pre tento národ? Vieš, či nejdeš fakt tam len kvôli love? kam? No do politiky, nie? Tam ja som kálova. v politike. Ja. ale nejde sa tam pre peniaze. ty si pozri, že koľko zarába europoslanec a koľko zarába minister. Po... Ježiš, a koľko zarába? No tak ty musíš mať, ty máš 15 mesačne. Vieš čo, nemám 15 mesačne, lebo nevysedávam tam a uh -huh. nezbieram diety a nechodím sa podpisovať. Uh -huh. Som tam tú dobu, ktorú tam... A tak, ako som to aj vopred avizoval, že v Bruseli budem tú dobu, ktorá je potrebná, ale nebudem sa tam zašívať a naháňať diety. Čiže, uh -huh. čiže moje prímy sú výrazne nižšie ako, Uh, ako táto Beňová, 15 ale zároveň výrazne vyššie ako budúce príjmy ministra, hej. Aha. No, no. No, no. No, takže vlastne, <laughs> takže človek, počkaj, Idem to... sa na kandidujem, aby som sa nabalil, to je výborné. Počkaj, takže do politiky, lebo ja si osobne myslím, že do politiky by mal ísť človek, ktorý má po 50 napríklad. Počkaj túto a moju teóriu. No a počúvam. Že mohol by, dobre, po 45-ke, nech tam môžeš Ďakujem byť ti, ít. ďakujem <laughs> ti, to je dobre. Po 45 a mal by byť... Uh, Mal by byť z biznisu a mal by mať peniaze. Spĺňa všetky tri podmienky. Vieš čo myslím? Pričom ja nemám toľko peniaz, že si teraz kúpim lietadlo, alebo... jasné, no, jasné, ja to, ale, ale mám z čoho že, žiť. Že, mám z čoho že, žiť že no. Prioritná motivácia no. nie je sa nabaliť. U nás na Slovensku to je podľa môjho názoru jedna z veľkých motivácií. Každopádne tieto tri podmienky splňam. Ja som nešiel do politiky uh -huh. že hneď po škole, ja som si odžil svoje konkrétne v biznise. Uh -huh. A ako som spomínal, firmu som predal. Uh -huh. A čo bolo to tretie? Ja, že, že, že z biznisu nie je ich. hneď 45, po škole, ja, no, tak no. no tak vidíš, to splňam. Čo hovoríš na tých? Dobre si na toto spomenú keď budeš už v tom volebnom kelímku vyplňať. Počkaj, myslíš? hlasovať, hej, že koho budeš voliť. Myslíš si, že ja by som mohol ísť do politiky niekedy? Môžeš úprimne. neodpoviem na túto otázku, hej, neodpoviem, zbytočne ťa tu zhovadím pred Fakt? všetkými tvojimi kolegami, ako pred nie, pred posluchačmi, lebo tam to vystrihneš, ale... Vôbec nie, toto ide celé na web, tak ako je. Tak Počuaj, ako je, hej. Ja sa pýtam, áno, áno, áno. ja, sa pýtam, ja sa pýtam preto, lebo, lebo mám taký pocit, že že možno by ma zvolili aj, len ja nemám tie gule na to, lebo ja mám pocit, že ja nie som odborníkom v ničom. To by si tam celkom dobre zapadol v tej politike. To je v poriadku. Tak, to... to sa dá, hej. Určite, ne, určite, ne, ne určite. netreba byť odborník. Nie. nie. Na politiku netreba byť odborník. A ešte teda k tejto otázke odpoviem, ale tak tu skôr pre dámy a uh -huh. kolegov v štúdiu. Sajfu som opakovane volal, opakovane ma poslal do zadku a pýta sa to len preto, lebo chce, aby som sa ho opäť pýtal, aby mal možnosť ma znovu poslať do zadku a nedá mu tú možnosť. Čiže ty sa drž politiky ďaleko. Dobre, budem Daj ďalšiu snažiť. otázku. Richard, išiel by si niekedy na detektor lži? Ako kladol by som ja otázky. Ty by si kladol otázky. Nalúposť. <laughs> obidva obidvaja sa tam zapneme naraz, dobre. A... ja by som počuva, sa bál. Otázka za otázku. Ja by som sa bál detektoru, lebo tam sa môže asi čokoľvek... Neviním dôvod chodiť mm -hmm. na detektoru. Ži, neklamem, nepoužívam klamstvo ako pracovnú metódu a pre mňa tá je tá téma vybavená. Sú podľa teba na Slovensku strany, kde... Tí čelní predstavitelia idú do politiky kvôli biznisu, kvôli tomu, že keď preskočia hranicu 3% získajú 2 milióny eur. Je to atraktívne podnikanie? Toto si nemyslím. Poprvé, nie je to 2 milióny, je to menej. Uh -huh. A po druhé, tí ľudia, ktorí tam teraz o to zápasia, povedzme Boris Kolár alebo Juraj Miškov no to nie sú ľudia, ktorí nevideli pokoj 5000 eur, hej, to zkrátka, uh -huh. toto a, a hlavne dajú dá, aj masívne do reklamy, myslím si, že nie. Ale na druhej strane máme v politike hodne veľa ľudí, ktorí tam išli preto, aby, aby jednoducho robili kšefty a, a sa nabalili, keď možno, že pôvodne mali lepšie úmysly, byť e, náš premiér Robert Fico. Uh -huh. Hovorí sa niekedy, že táto krajina, že tu bolo kradnuté za Mečiara, kradlo sa za Dzurindu, kradlo sa za Fica. Nie je tu už málo čo kradnúť? Nekradlo sa za Radičovej. To si myslím je veľmi dôležité. No tak to boli dva roky, ale potom A si to... A to bolo roka to... ešte vedno, dobre, ale tak ako nekradlo sa, to je veľmi podstatné. Uh -huh. Za tú dobu okay, naša okay. koalícia mala, aj, aj naša koalícia mala korupčné kauzy, platinové uh -huh. sitka, daňový úrad Košice, ale to zrátam, to zrátam na jednej ruke. A... A keď vyčíslim tú sumu, tak je to niekoľko miliónov eur. Kdežto, uh -huh. keď za také isté obdobie rogaj niečo, si pozriem kauzy tejto vlády, tak sú to stovky miliónov uh -huh. eur. A nie, že to zratam na jednej ruke, ale, na, ale je to povedzme 80 prípadov. Akože to je sakra rozdiel, uh -huh. sakra rozdiel. Má podľa teba Fico 600 miliónov na účte? Niekde v Belize? Ak nie 600, 300 má, nie? Akože ja si teraz neviem, ako to mám povedať, tak aby to nebolo žalovateľné, lebo aha, ľudia, aha. Ktorí majú, ľudia, ktorí majú najmenej cti, tí sa vždy najviac o ňu bijú. Tí sú hneď prví s nejakými žalobami a neviem čo. Momentálne ma žaluje Paška, uh, lebo som povedal, že, je zas, že, že on je teda je v pozadí slovenského uh, zdravotníctva. Čiže teraz musím byť opatrný, ako to povedať. No asi stačí, tak ako si to povedal. No. Uh -huh. Uh -huh. Lebo ja som to tak prerátaval, že, že vlastne 10 rokov vo 20 rokov vo vrcholovej politike, 10 rokov premiérom, to je, to je 30 miliónov ročne, to je reálny peniaz. To je takto, že, že keď, keď si v parlamente a v opozícii, tak, tak jednoducho nie si pri zdroji, ale uh -huh. tých 10 rokov premiérom, premiérom kľudne zarátaj uh -huh. a 30 miliónov ročne je taká možno, že trošku priskromná suma. Fakt? Ale áno. Bože, ale to sú také sumy, čo ľudia na to nevedia reagovať, lebo to si nevedia ani predstaviť, lebo pre ľudí je 5000 eur. Je, je Igor Matovič veľká mi suma. hovoril, že zisťoval, no. koľko je milión pre ktorých voličov. No. A je takto, zisťoval, koľko nul má miliarda pre ktorých voličov. A síce poslal tých svojich kolportérov, na noviny, uh -huh. tak poslali ich aj, aby zvonili a pýtali sa. A pýtali sa, že dobrý deň, koľko je miliarda, koľko nul miliarda. A ďalšia otázka bola teda, že koho volíte. A potom on zistil, pre, volič pre voličov smeru, niektorí povedali 9-0, iní 6-0, a on to skladka spriemeroval. Tak pre voličov pravice je miliarda 670 miliónov, a pre voličov smeru je miliarda 79 miliónov. A to hovorí strašne veľa toto. Čiže to nemá najmenší zmysel hovoriť voličom, že počúvajte, ale však hen tam uh, zmizlo 1,2 miliardy eur. No úplne zbytočné. To je aký peniaz. To si ani vôbec neviem predstaviť. Uh, pamätáš si, Richard, na náš uh, súkromný Incident, ktorý sme mali ohľadne plôtika? Áno, áno, <laughs> pamätám si, hej. Uh, ty si, ty si ja, ja to poviem takto, lebo uh, ty si na pozemku, ktorý ti nepatrí, ktorý ano, patrí nám všetkým. o ktorý som sa staral. O ktorý si sa staral, dobre, akože kosil si tam trávu. Si tam postavil malý plôtik a ja som nemohol vychádzať z auta, a uh, lebo buchol som si vždy dvere o plôtik. Áno, toto som nedomyslel a preto som ten plôtik, plôtik po tvojej výzve odstránil. To si vážim. Dobre, čo tým teraz si chcel povedať, prosím ťa? Uh, vieš čo? Lebo keď sa už bajeme o tej, o, tej, o tej malej no? záhradke, ktorá no? tam je, tak no? ja sa teda o to starám, nechal som tam vysadiť trávnik, udržujem to. No a ale potom e, si to objednali. Rôzni susedia, no ale čo bol dôvod? No, dôvod no, bol, že rôzni susedia majú psov, ako napríklad hore bývajúci sajfa. Dobre, ale ja som ano. každé jedno hovno vždy zobral. A, a, a tie, tie tá, tak padli z neba potom. No. Sú tam teraz hovna? Sú ale, tam teraz hovna? Ale, ale počkaj chvíľku, čakaj chvíľku. Ale ešte je zaujímavé, že tu dobu, čo tam ten plotík bol, tak z neba žiadne hovna nepadali. Ale, no. Vieš prečo? Lebo ja som chytil moly a drbol som ju pekne tam, aj cez ten plot. Aha. No, <súdaj> To je to bolo Toto sú to tie jasné. susedské ale, a ty si ten, ktorý sa bude dožadovať dobrých susedských vzťahov. dávaš tam moly cez plot. No, nie. No kaže, pa, som ten plot preč. To sa mi na tebe páčilo, ale to hm, je ako, že to je absolútne OK. Len mi povedz, Čak ja zase teraz... mám aj odloženú tvoju sms že ty budeš tie hovna odtiaľ odstraňovať. A je to tak? Je tam nejaké ako, hovno? Akože momentálne zrejme nie, lebo je zima. Čiže jaká zima vonku je 12 stupňov? No, dnes, musím pozrieť, dnes, či tam nepribudlo. Každé jedno som si vždy zobral. Akože áno, som ti, raz som ti chcel písať, raz som ti chcel písať, že, že tak akože pripomenúť ti tvoj slu, lebo ich tam bolo asi 5, ale potom zmizli na druhý deň lebo som zobral aj cudzie náhodou. Ale OK, to sme si vyjasnili. Dobre, akože mier. Áno, podávame si ruku, si ak Dano v teatrojke naposled tam zrazu vstal. Ja, že ide redaktora uhodiť, on mi šiel ruku podať. No tak nečakanie, lebo tak poza neho, ten chudák redaktor nevedel, ten sa obzeral, že Ale... preboha, čo teraz bude. To je pekná aktivita v televízii, uhodiť redaktora. No, počúvaj ma. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu.